Ja neviem, v akom stave je to dnes, ale ja dneska, čo to študujem, to je hrozné. A toto tu, zmluva o najmä bytu. Z roku 2014 pre šéfa inšpekcie policajnej. 2015 predĺžená zmluva. 2016 predaj bytu za 800 eur šéfovi policajnej inšpekcie. Trojizbového bytu, čo má na toto 200 000 eur. Toto není korupcia! Toto je prasná práca. Toto je práca novinára. Hej? Takto. Miestne zastupiteľstvo. Materiál 30. septembra. Pán Bajan prítomný. Vladimír Bajan. Rok 2014. Informácia k uzatvorených nájomných zmluvách v mestskej časti Bratislava. Petržalka 2. 2014. Miestne zastupiteľstvo Petržalka na svojom zasadnutí v roku 2011 schválilo nový spôsob prideľovania mestských bytov. Za 2. 2014 boli uzatvorené 4 nájomné zmluvy. Traja nájomcovia zaplatili na účet mestskej časti za bezpeku vo výške trojnásobku mesačného nájomného. Hej. Čiže prišiel Bajan a pridelil trom ľuďom a panu Sabovi. Dajte 3 mesiace na účet na nájomné a môžete bývať. Tak to zložili. Hej. Tu máte 4 byty. Nájomné zmluvy boli uzatvorené nasledovne. Garzonka bol odovzdaný prenajatý Palaščakovi na dobu určitú. Žiadosť podal v 99. roku, čiže čakal koľko? 15 rokov čakal na pridelenie bytu. Ďalšia garzonka, po neplatičke, vyprataná. Žiadosť podal v 2000. roku, čakal 14 rokov na pridelenie bytu. Tretia garzonka, po zomrelej, bol prenajatý k panu Královi. Žiadosť podal v roku 2004 roky čakal. Všetko garzonky. Garzonka a teraz pozor. Trojizbový byt po neplatičovi, vyprataný, prenajatý Judr Adrianovi Sabovi na dobu určitú do 2015 roku, iba na rok, pozor, toto bude zaujímavé. Pre dvojčlennú domácnosť Judr Adrian. Žiadosť o byt bola podaná 2000 rok a nerok. Necelý rok čakal a dostal trojizbový byt. Títo všetci, čo čakal tu, pozrite sa, 15 rokov, dostali garzonku, ale Sabo, za to, že bol policajt, tak prišiel pán Bajan a povedal, tento dostane trojizbový byt a Petržalka má vyriešený problém s kriminalitou. Je plnená jedna z programových priorít samosprávy. Tým, že dostane policajt byt, je plnená programová priorita samosprávy Petržalka a to bod 5. Bezpečnosť občanov. Prečo nedostal byt Tiefenbach, ktorý zaistil skoro 1000 drogových dealerov? 1000 zaistení za svoju kariéru v polícii, 1000 zaistení, 1000 zatknutí. Taký so byt nezaslúži? Chudák po nociach teraz robí taxikára, nespí, operovaný na koleno. Prečo Tiefenbach nedostal byt? Prečo nedostal byt? Hanka, nedostala Danka, ten policajt, oný policajt, čo robia reálnu činnosť v uliciach, chráňa občanov, PMJčkári, všetko. Bum! Šéf inšpekcie, ktorý má plat v astronomické výške, dostane byt za 3000, za 800 eur, len za to, že je policajt. Rok 2013. To ešte dojdeme, lebo to nie je jediný byt. To nie je jediný byt. Toto nie je korupcia. Čo je televízor oproti bytu? Čo sa dialo pánu Bajanovi v roku 2013? No predsa bol vyšetrovaný. Bajan bol vyšetrovaný. Jemu treba pomôcť od polície. A prečo by mu mal pomáhať vyšetrovateľ, aby bol... Budeme ovplyvňovať vyšetrovateľa? Čo keď by ten vyšetrovateľ niečo povedal? My pošleme... políciu na políciu, ktorá utrlmi policajta, ktorý vyšetruje Bajana. A toto tu. Zmluva o najmä bytu. Z roku 2014 pre šéfa inšpekcie policajnej. 2015 predĺžená zmluva. 2016 predaj bytu za 800 eur šéfovi policajnej inšpekcie. Trojizbového bytu, čo má hodnotu 200 000 eur. Toto není korupcia. Ale pozor! Ideme na ďalšie. Ešte horšie odhalenie. Policajt, šéf inšpekcie, dostáva byt.
za 800 eur. 1500, aby sme hovorili pravdu. 1500, ale 800 zaplatil. Bajan je v kľude. Vyšetrovanie je utlmené. Ja som nevidel, že by niečo niekoho z EEI obmedzovali. Alebo čo? Ale prichádza ju voľby 2018 rok. Bajan odstupuje. Bajan odstúpil po Kuciakovi. 2018. September. Monika Todová 2 mesiace predtým kupuje luxusný byt hore na Slavíne. Všetko sa odvíja od vraždy Kuciaka, hej. Novinári rastú, tí správni novinári v úvodzovkách, hej. Politici a tí, čo boli roky pri moci a utlmovali vyšetrovania a vplývali na vyšetrovania, zistili, že je zle, že už to nevedia udržať, tak postupne sa začali upratovať. Tak je dneska uprataný Počiatek, je uprataný tamten, Fero, Joško, Hanka, Danka. Niektorí sa poupratovali, stiahli. Tak sa stiahol aj Bajan. Videl, že je to neúnosné, povedal, že nebude kandidovať, končí, pozrite sa. A teraz pozor, 2018 roku končí, politická atmosféra hustne, začínajú čistky, začína sa vyšetrovať, prichádzajú ďalšie veci, 2020 rok, 2019 mňa berú do väzby, lebo idú voľby, zakazujú publikovať, aby som nemohol narúšať voľby a tak ďalej, pred voľbami tesne, 6 dní pred procesom Kuciak ma zavrú, prebehne súdny proces, toto obmedzia mi právo vysielať, nakrúcať a vysielať, 17 mesiacov sa nemohol publikovať, keď sa diali najvyššie veci. Začali zatýkať jeden druhého, Gašpara zavreli, toho zavreli, Boďora zavreli, všetkých pozatvárali, Imreceho, Daniela Čecha, finančnú správu, Soňa Karabeli, všetkých najväčších funkcionárov finančnej správy začali stíhať. Tak čo sa stalo? Prišli a zase hútali. Kúrnik zleje, mŕtvý Kuciak, one, tamto, dajme tam nejakého na inšpekciu, aby nám to kontroloval, než nás pozatvárajú všetkých. Tak prišla pani Saková, Bajan odchádza a Saba ustanovujú za sefa inšpekčnej služby. Inšpekciu ministerstva vnútra povede dlhoročný policajt Sabo. Vymenovala ho Saková. August. V 2018 v tom istom období Bajan končí. Do funkcie riaditeľa úradu inšpekčnej služby ministerstva vnútra vláda vymenovala Adriana Saboa. Súčasný riaditeľ úradu tak bude pokračovať v jeho vedení aj v nasledujúcom období od 1. mája. Býva v Bratislave paneláku Sabo. Pozor, toto hovorím ako inscenáciu teraz, hej. Dajme mu nejaký novší byt. A kde býva? Tam na Kapincovej, v Petržalke. Kúrnik však staviame tam. Vedľa také developerské centrum sa volá Ein Park. Mrakodrap. Krásne, veľké. Luxus. Nechcel by tam bývať. Takže prišiel september 2020. V čase, keď vyšetrujú daňových úradníkov, Imreceho, Čecha, už sa pripravuje zadržanie, keď vyšetrujú Jendroľa, Kušika, keď vyšetrujú Karabeli, toto bude významné slovo, Feckovú vyšetrujú. A všetkých vysoko postavených daňových úradníkov, Kriaka, všetkých idem vyšetrovať, za chvíľku ich pozatvárame, urobíme to za štátu, zatvoríme ich všetkých. Kto nám pomôže? Jediná zbraň? Polícia na políciu. Najmeme si Saba. Dajme mu ten byt v tom našom developerskom centre. Prišiel rok 2020, september, a odrazu druhý byt, bum! Šéf inšpekcie získava byt na Zadunajskej 16 v developerskom centre Ein Park, ktorý postavila firma Corvin, patriaca, alebo nachádza tam ľudí, za chvíľku si to pozrieme, z Haber Ivis, ktorý zamestnával aj manžela hovorkyne finančné správy pána Medveďa, Macikovej, ktorá je hovorkyňa dneska pána Pellegriniho, Kiskovú dceru, ktorú zamestnával, lebo aj Kisku vyšetrovali, hej, Karabeli, Pecková a Dana Migr boli vraj na dovolenke v Kalabrii u Badalovcov. Samozrejme, každý by sa bránil, neboli, nie sú dôkazy a tak ďalej, takisto jak Rankovská hudla, netelefonovala a nakoniec sa ukázali tam tisíce správ a všetko. A je mimoriadne zaujímavé, že šéf inšpekčnej služby má byt v developerskom centre. Ak je Roman Karabeli tento druh pani Soni Karabeli z finančnej správy alebo štátnej tajomničky na ministerstve financií, že práve tam si kúpil byt šéf inšpekčnej služby, keď si ho vôbec kúpil, aj keď to simulujú na hypotéku a všetko. V iParku, v developerskom centre, kde majú napojenie Haber Ivis a ľudia z finančnej správy, ktorí sú vyšetrovaní pre
všelijaké korupčné a daňové podvody? Nebolo úlohou Adriána Sabá pokrývať ich trestnú činnosť? To sa pýtam. Nehodnotím. Pýtam sa.